Smutní Brazílčania, spokojní Marokánci, tak by sa dal v jednej krátkej vete zhrnúť môj prvý zápas majstrovstiev sveta v New Yorku. Deň sme začali poriadnymi raňajkami, poriadne boli hlavne v tom, že stáli predvoch $70. Nič to fajné boli naozaj. Našťastie chytiť býka za vajcia je tu stále zadarmo. Sťažovať sa nemôžeme ani na cenu autobusu na zápas $20 bolo vzhľadom na všetko ostatné príjemné prekvapenie. Ešte príjemnejší boli fanúšikovia oboch táborov. Po 50 minútach v hustej premávke sme boli na mieste. Kapacita štadióna MetLife je vyše 80 000. Bolo jasné, že bude praskať vo švíkoch. Hodinku pred zápasom sme si s víťazom našej súťaže od partnera Typos.bet Martinom strihli spoločnú fotečku a mohlo sa ísť pomaly na vec. Vy už samozrejme viete, že mi môj tip nevyšiel a zápas skončil 1-1. Brazílčania odchádzali podľa očakávania sklamaní, fanúšikovia Maroka naopak vyspevovali v útrobách štadióna. Bod s Brazíliou brali a ja som bral odvoz naspäť do New Yorku. Na našu skupinu vyšiel legendárny žltý školský autobus. Prvý zápas zo 7 je za mnou, zajtra Filadelfia a duel Ekvádor pobrežie Slonoviny. Vidíme sa.